Sviatky sú časom pohody a hojnosti, ale prinášajú aj starosti. Najmä ak chcete blízkych potešiť niečím pekným, ale peňaženka zýva prázdnotou. Dôverne to poznajú dôchodcovia. Starí rodičia majú zakodované, že bez 10 eurovky do vrecka aj vnúčatia to nejde. Ibaže čo robiť, ak majú vnúčat viac? Mnohí radšej nedoprajú sebe, len aby niečo ušetrili. Tak napríklad pani Bárašová má 10 vnúkov a 8 právnukov. Ďalší dvaja sú na ceste. Nemôžem si dovoliť, lebo ja už mám 85 rokov a ten dôchodok je malý, takže z toho mála musím niečo ušetriť. Seniori sa preto učili, ako obdarovať aj inak ako kúpenými darčekmi. Majú more skúseností a trpezlivosti, poznajú tradície a staré príbehy. A to všetko vrátane voľného času môžu svojim deťom a vnukom dať. Zobrať ich niekam, či už je to vychádzka alebo návšteva. Tie vnúčatá už prídu a vedia, že u babky je to s orechami inak, s pečivom inak, s ovocím inak. Darček môžete upiecť, navariť alebo aj uštrikovať. Výčitky, že si z 300-eurového dôchodku nemôžete dovoliť viac, nie sú na mieste. Tež ich obdarujem, ale ozaj len nejakú maličkosť upečiem aj navarím. Jak môžem ušetriť to nejaké euro, oni si sami kúpia, ale donesú to pod môj stromček. No a dobrou radou je myslieť na sviatky dlho dopredu. Ja keď vidím niečo, čo môže obohatiť detskú dušičku, ja to kupujem priebežne. Znie to ako fráza, ale na novú autodráhu sa zabudne skôr ako na čas, ktorý vám niekto daroval. Deti si guľovačku či kuchtenie so starkými budú pamätať navždy. Tak ako si oni dnes pamätajú na prekvapenia, ktoré im pripravili ich blízky. A my sme tam mali uhlie, krumple. Turecký med vtedy bol taký moderný, ale my sme boli šťastliví, že aspoň to sme dostali. Často si hovoríme, ako sa tešíme na stretnutie, aby sme sa porozprávali. Odborníci odporúčajú, aby sme voľné chvíle využili aj na niečo navyše a síce nezabudli sa aj popočúvať. Ivana Vánsová, televízia Markíza.